Ahojte, v dnešnom videjku by sme si ukázali záhradné jazierko, ktoré som si robil doma. Takže takto to tu vyzerá. No môžeme sa pozrieť. Mám tu nasadených pstruhov dúhových, karasov, dole na spodu sú jesetery. Tí sa držia hlavne pri dne. Skúsim vám ich priblížiť. Tam na spodu ho máte možnosť vidieť, aj tam medzi tými kameňmi. No a sú tu potom ešte dvaja malí kapríci. A dvaja amúry. Takže okolo jazierka som si robil z pieskovca takýto múrik. No, mám zasadenú trávu, hmyzí domček. Tu sú také solárne svetlá. No a tu na v tomto rohu bude jedno lekno, ak sa teda podarí mu vyrásť, pretože leknám sa mi tu akosi nedarí. A tu na mi rastie druhé lekno. A tuto potom máme nejaké vodné rastliny. No, môžeme sa ísť pozrieť ešte na filter, ktorý tu mám. Tu na potom naokolo som dal nejaké skalničky. Poniklec. No a je to tu radosť sa pozerať na tých pstruhov. Ako si pekne plávajú. Neviem, či som teda už spomínal, keď sa človek postaví do stredu, tak je tam hĺbka okolo 1,60 až 1,80 a tu na tie kraje sú trošku pličie. Tuto je potom ukryt pre ryby, jeden, a tu máme druhý pod tými skalami. Tam mám dva vzduchovacie kamene, ktoré vzduchujú vodu, aby bola okysličená. Tu nájde obehové čerpadlo, z dola vlastne, ťahá vodu do toho filtra, ktorý je tam umiestnený vzadu za tým pieskovcom, pieskovcovým múrikom, takže môžeme sa ísť pozrieť. Mám to zamknuté kvôli malej. Takže tu nám máme čerpadielko, ktoré mi ťahá vodu sem do tohto biologického filtra. Vlastne tu je ešte umiestnená UV lampa, ktorá čistí vodu od rias. Voda potom pretekáva sem dole, tam sú také molitánové filtre, kde sa čistí. A vlastne tu na vyčistená voda vyteká naspäť. Už očistená, prepadá sem do tej trubky a tu ide naspäť do jazierka. Musím mu takto pridvihnúť, nech tiež trošku ukysličuje vodu. Vodu som nedávno menil, tak preto je teraz taká čistúčka. Ale mal som tu dosť problém s vláknitými riasami, takže kľudne mi do komentára dajte nejaký tip, ako sa ich zbaviť. Ja chcem zatieniť jazierko. Bohužiaľ táto vrba vyhynula, tak chcem tu zasadiť nejakú väčšiu vrbu, aj na tú druhú stranu asi, aby proste aspoň pol jazierka bolo zatienené. No a teraz vás nechám vychutnať si pohľad na tých pstruhov. Takže mať pekné jazierko je naozaj veľká starosť. Zhodne to kopu času, aj kopu peňazí, ale zasa je to aj veľká radosť prísť sa pozrieť takto na tie rybky, takže toho, koho to baví, myslím, že je to pekná záľuba. Ako
kuren musíte rátať s tým, že naozaj treba sa o to starať. Hlavne v lete teda býva problém s prehriatou vodou, preto aj ja som dal také hlbšie jazierko, aby aspoň tá voda dole bola studenčia, aby sa tak rýchlo neprehriala v lete. A ako hovorím, dosť veľký problém býva s tými riasami. No. A na to treba, aby teda sa tie riasy tak netvorili, aj tu máte možnosť vidieť, ako už plávajú, tak treba to jazierko zatieniť. Aspoň také som dostal tipy. Pokiaľ máte nejaké ďalšie tipy, ale nechcem používať chémiu, pretože mám tu struhov, ktorých by som chcel aj jesť, tak kľudne napíšte.